Volám sa Jaroslav Mihálik, pracujem na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave na Slovensku. A v súčasnosti som súčasťou riešiteľského kolektívu, ktorý rozvíja unikátnu dizajnovú štúdiu pod názvom EuroCohort, ktorá je financovaná v rámci výskumnej schémy Horizont 2020 Európskej komisie. Lídrom tohto projektu je na úrovni konzorcia Manchester Metropolitan Univerzita v Manchestri vo Veľkej Británie a profesor Gary Pollock. V čom je táto longitudinálna štúdia a v čom je tento dizajn vôbec originálny? Domnievam sa, že v rámci celej paneurópskej perspektíve je dôležité merať a s cieľom naplňať myšlienku zabezpečovania kvality života pre deti a mládež už od narodenia až po vek adolescenta, respektíve až po dosiahnutie plného veku dospelosti a vo veku 25 rokov, keď sú pripravení vstúpiť na kariérny pracovný trh. Unikátny výskumný dizajn poskytne ekonomické analýzy, odhady dopadu na národné politiky, ale na oplátku je dôležité zabezpečiť aj vstup národných vlád do financovania takýchto projektov. Preto tento cieľ a táto vôbec dizajnová štúdia má ambíciu vstúpiť do európskej výskumnej infraštruktúry už v nadchádzajúcom období v roku 2021. Domnievam sa, že projektové konzorcium je plne pripravené, koherentné a je dostatočne vedecky a odborne erudované na to, aby sme túto myšlienku dosiahli a verím v úspešnosť daného projektu. Spolieham sa rovnako aj na podporu národných vlád nielen Slovenskej republiky, ale aj okolitých štátov, pretože ak nepodporíme túto myšlienku v zmysle pan-európskeho princípu, celé toto naše úsilie bolo prakticky zbytočné. Slovenská republika sa skutočne v súčasnosti zaostáva pri realizácii longitudinálnych výskumov akéhokoľvek typu, preto si považujem za veľmi úspešné a dôležité, aby sme takýto návrh práve vytvorili teraz a zabezpečili tak blahobyt a kvalitu života pre ďalšie generácie výskumníkov, detí, mládež, ako aj rodinných príslušníkov, všetci, ktorí po nás prídu.